Nie len malí a mladší športovci sa domov vracajú s medailami, úspešne nás reprezentujú aj naši seniori. Anna Volková sa venuje nielen petangu, ale v súčasnosti svoj voľný čas trávi najmä s raketou v ruke za stolnotenisovým stolom. Nedávno táto stolná teniska reprezentovala nielen žiar, ale bola členkou slovenského družstva na medzinárodnom podujatí. Bol to medzinárodný veteránsky turnaj v tureckom Kemeri, to je ešte nejakých 40 km od Antálie. Bolo nás zo Slovenska 10 hráčov, z toho sme boli dve ženy. 22 krajín tam bolo zúčastnených. Ako ste sa vlastne kvalifikovali na ten turnaj? Čo ste museli urobiť, aby ste sa tam dostali? No, musíte byť členom Zväzu veteránov a teda mať nejaké výsledky. O svojich výsledkoch pani Volková veľmi nepovedala, že vraj nechce, aby to vyzeralo, že sa chváli. Za to nám porozprávala o samotnom turnaji v Turecku. Boli sme tam 10 dní a z toho 8 dní sa hralo, ale tak vždycky, že buď do obeda sme hrali a po obede sme sa mohli zopalovať alebo kúpať do mora. To bolo to vlastne hneď na pláži, celý ten rezort, celá tá krásna hala. No a prvý deň by to bolo open, takže tam boli iba dve kategórie. Tam už Turci dali veteránov od 30 rokov, ináč bežne sú od 40. Od 30 rokov do 55 bola jedna kategória, od 55 vyššie bola druhá. Tak v tej open kategórii som bola piatá. No a potom v kategórii 65-69, tak tam som bola šiesta v jednotlivcoch v single. Potom sme hrali finále v mixe. To je zmiešaná štvorhra. No a ja som hrala štvorhru s ženskú štvorhru v kategórii 65-69 s kolegyňou z Bratislavy a podarilo sa nám vyhrať. Vyradili sme vlanejšie majsterky Európy. Takže mali sme, proste nám išlo, mali sme šťastie, tak sme boli prví, čo teda bol naozaj veľký úspech. Prvýkrát som bola na takomto turnaji a tako to bol to zážitok. Turnaja sa zúčastnilo 22 krajín. Do štvorhry sa v jej kategórii prihlásilo 12 párov. Boli, hovorím, že aj ľahší, aj ťažší superi. No a podarilo sa nám. My sme na otočke ešte prehrávali v 5. sete s tou mojou kolegyňou Jankou 5-2. A potom sa nám podarilo dotiahnuť a 14-12 tesným výsledkom sme to v finále vyhrali. Takže boli sme šťastné. Ako dlho sa venujete ping-pongu? No, hrávala som to niekedy ako decko v tínežerských rokoch. Potom som to asi 35-40 rokov nehrala. A ako som išla na dôchodok, tak som si povedala, že aj idem to skúsiť. Presvedčili ma títo naši stolní tenisti v seniori, čo hrávali voľakedy aj lígu v Žiari. Tak som išla skúsiť, no a tak ma to chytilo, že teraz už viac teda hrám, trénujem, chodím trénovať ja aj inde mimo Žiar. Takže no, baví ma to, je to proste moja priorita. Kde tu v Žiari trénujete? Jednota dôchodcov má vyhradené hodiny na jednotke každý pondelok medzi 2. a 4. Takže všetci členovia jednoty dôchodcov, ktorí by si chceli tento stolný tenis zahrať, tak sú tam vítaní. Zatiaľ nás tam chodí nejakých 6-8. Máme 4 stoly, vieme sa prestriedať, takže je kde hrať. Čo vás teraz najbližšie čaká? No, najbližšie sú práve majstrovstvá Európy v Rimini. Bude to od 25. júna do 3. júla v Taliansku. Tam už bude teda tá konkurencia väčšia. Tuto v Kemeri bolo asi 340 účastníkov. A tuto v Rimini, čo sa chystá, tak tam bude okolo 1500 až 2000 účastníkov. Takže to bude náročnejšie, ale zase tam budú aj silnejší superi, aj slabší superi. Všetko bude záležať od rozlosovania, takže tešíme sa na to, budeme trénovať a chceme ísť do toho Rimini. Na majstrovstvá Európy v lete budúceho roka pôjde najlepších 20 seniorských stolných tenistov zo Slovenska. A medzi nimi bude aj Žiarčanka Anna Volková. Budeme jej držať palce.